Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom videu. Dnes si predstavíme náteľovú hmotu Primalex Textura, ktorá je vhodná do interiéru, obsahuje jemné kamienky, textura sa používa na imitáciu štuku. Tento výrobok je vhodný na opravu zle zapucovaných stien. Dá sa použiť aj na sadrokartony, ktoré chceme prispôsobiť vzhľadu šťukovej omietky, prípadne na lokálne opravy. V tomto videu by sme vám chceli ukázať, ako opraviť stenu po výmene elektroinštalácií. Ako prvý krok, ktorý by sme mali spraviť ešte pred samotným nanesením textúry, je štetecí namočíme do vody a drážku, ktorá nám vznikla pri vysekaní, odprašníme. Keď máme odprašnené, zoberieme si sádru a zo sádrou vyplníme poškodené miesto. Do sadrovaní počkáme, kým odpad vyschne, prebrúsime ho, aby bol dokonale hladký a môžeme použiť textúru. Po oprave so sádrou a preschnutí je dôležité zobrať brusnú húbku, s ktorou v podstate prebrúsime hrany, ktoré nám vznikli pri oprave. A následne po prebrúsení si namočíme štetec do rozrobenej penetrácie a sádrovanú a prebrúsenú plochu odprašníme. Po otvorení textúry doporučujem náterovú hmotu poriadne premiešať a následne na to vliať do pripravenej paničky, misky alebo kýbla. Ako si môžete všimnúť, tak valček s textúrou nám dokonale zakrie všetky nerovnosti, ktoré nám vznikli pri oprave. A to je vlastne účelom. Náterovú hmotu Primalex Textura nanesieme na tento napenetrovaný sadrokartón. Náterovú hmotu sa snažíme rovnomerne rozgulovať po sadrokartonovej doske, aby bola všade rovnaká vrstva. Po zaschnutí môžeme naniesť v prípade potreby ešte ďalšiu vrstvu náterovej hmoty. Na tomto kúsku sadrokartonu sme sa zamerali na opravu po elektrikároch a na tomto kúsku sadrokartonu sme vám chceli ukázať, že materiál sa dá použiť aj celoplošne, v prípade na nejaké lokálne opravy na sadrokartonových doskách. Takže po vyschnutí podkladu pristúpime k náteru druhej vrstvy, ktorá nám podklad zdokonalí. Čo sa týka samotného nanášania textúry, doporučujeme válce, ktorí majú vyšší las, aby sme dokonale farbu rozrobili a na daný povrch naniesli aj požadovanú hrúbku materiálu. V tomto videu sme vám chceli ukázať, ako sa dá najjednoduchšie opraviť poškodená stena po oprave elektrikárov a na tejto časti sadrokartónu sme vám chceli zase ukázať, že materiál je vhodný aj na hladké steny a takisto aj na sadrokartóny. Materiál sa dá natónovať. Ja len dúfam, že som vás aspoň trošku zaujal. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami.